Pamätáte si minulé video, kde som upgradeol strašne veľa vecí a strašne veľa vecí urobil aj za kamerou? Tak dnes nás to čaká znova, pretože tento účet tak rýchlo pušujem, že to je až nemožné. Takže čať všetci, ja som Otaj a vy práve sledujete ďalšie video zo série Clash of Stars. Ne takto na úvod hovorím, toto je normálne Clash of Clans séria. Až na to, že začíname od začiatku, celú sériu si môžete pozrieť vpravo, máte tam aj na celú Clash of Clans úplne od prvého dielu, aj na celú Clash of Start od prvého dielu, takže si to pozri. Taktiež po dlhšej, trošku kratšej, dlhšej dobe upozorňujem na sponzora tohto videjka, ktorého máš proste v popise videa, kde ak ma chceš nejakou finančnou formou podporiť a náhodou nemáš proste jak a chcel by si ma strašne podporiť, tak v popise videa použij ten link, kúp si cez Tipli, dostaneš 4 eurá naspäť alebo 100 korún českých, ak použiješ český link, zaregistruj sa, kúp si niečo pre seba a ja z toho mám profit a ty máš vec pre seba. Easy stonks. A taktiež ma môžeš, ak nechceš takúto formou, tak ma môžeš podporiť cez členstvo, ktoré pripomínam, že má mega ultra brutálne výhody. Ale ak náhodou nemáš proste peniaze ani nič podobné, daj len odber, ten je zdarma, ten úplne v pohode a ty ma podporíš absolútne úplne najviac. No a poďme rovno do hry. Vidíte, že tu máme Archer Queen, ktorá skončila na level 23. Dáme OK, dáme ju spať v prvom rade, vyzberáme si kolektory. No a vidíte, že mám 8 miliónov goldu, skoro 8 miliónov elixíru a 117 000 dárku. Áno, ja som od minulého diela dokázal zase našporiť takto veľa a oné, dokonca mám 4 builderov. Ja som 2 dní takto pretekal a nejak sa mi do toho nechcelo točiť, ale každopádne 74 a 42 už mi aj tak nevíde na full storage, takže to jen nevadí. Ale prepnem tu na progress base, kde ja som absolútne nerozmýšľal ani o čom, čo vlastne budem upgradovať. Ale Queena nám už chýba len proste 7 levelov. Vy si poviete, že len 7 bol, takže to je ešte extrémne moc. Ale si zoberte, že ona bola na jednotke a ja proste wow. Ok, rozmýšľal som, že dám tieto dva Wizard Tower vlastne upgradovať naraz. Potom som rozmýšľal, že dám tieto X-bowy naraz, nech už to mám za sebou. Proste ten X-bow je lacnejšie, trvá 5 dní, jak ten Wizard Tower, ktorý trvá 3 dní, lebo už som začal tú líniu Wizard Towerov. Tak by som teoreticky tieto dva mohol dokončiť konečne laborka. Asi predpokladám, že jo, není vôbec toto, takže elixír pôjde prevažne do hradieb, takže to môžem rovno aj teraz urobiť, že nejaký 3,5 milióna môžem dať do hradieb. I keď som to mohol teoreticky dať aj do Dark Elixir drillov, ktoré možno ešte dneska dám, takže asi na úvod to takto spravím. Nebudem nič ďalej naťahovať a nič podobné, dám za 3 milióny 200 tisíc jeden Wizard Tower, 3 milióny 200 tisíc druhý Wizard Tower, vyzberám kolektory. Treasury ešte nebudem vyberať, nechám si ho tu, pretože proste prečo nie. No a poďme si ešte zaútočiť takýmto štýlom. Hned prvý oponent, jaký obrovský loot má, takže na ňom využijeme opäť takto všetky peky, aj Clancastle, aj Kingu, aj Queena, aj všetko proste ratatatatatatá, búm, tu dáme rage a mohli by sme to skúsiť dať. Dal som tam aj Clancastle, dal som tam aj Heroes, dal som tam aj všetko, ale on má tiež Clancastle. On má tiež Clancastle a jejda, no a keď Wizardi všetci idú do kolečka, tak to je v keli, pretože proste Edrax zničí jak nič tie peky a jejda, takže toto bol celé. Ešte tam choďte všetci, jasné, nasačkujte sa tam, Queena, prosím ťa, nechcela by si zničiť, joj, tak takým zničí toho Edraka. Takým zničí toho Edraka, tak všetky peky mi tu pozdochínajú. Aj je, to som asi mohol dať sudden death, že sa vzdávam. Ale nevadí, Dark vykradneme, bum bum bum, OK. Queena teraz zničí toho oného, teraz ho zničíš, hej. OK, aspoň to niečo vykradnú. Je to škoda, ale však niečo sme vykradli, bolo tam pomerne, mohlo to byť aj lepšie, ešte sme si aj rage nehali. Hej, nehovorím, je to celkom chabý útok a proste úplne k prdu som to pokazil. Ale myslím si, že aj takto je v pohode a ešte nám tu dokonca chýba free story, si dáme takto bum bum, dáme si stavať ešte jednu armádu. No a dáme si request, ktorý nám dúfam dovtedy, kým sa rozhodneme, že čo upgradeneme, tak nám vlastne dajú. Každopádne Queenu dáme na 24. No a už nám zostáva, a Kinga my môžeme dať tiež Kinga. Oh damn, my by sme mohli dať Kinga ešte na 17. Opäť a zas. Tým pádom by sa nekonal žiadny Dark Elixir tento drill. Ale ak sa pýtate, koľko hradieb mi chýba, tak si predstavte, že už len 72 hradieb. Ja vám to pekne krásne nazumujem a si predstavte, že za ani neviem, aké obdobie proste toľko hradieb som už maxol. Wow.
a do maxu mi toho chýba extrémne málo. Ja viem, že to opakujem každý diel, ale proste niektorí z vás majú taký účet, ktorý je rašnutý a ktorý proste chudáci musíte maxovať a tak ďalej a trápite sa s tým a tak. Ja vám hovorím, ak kúpite tú začiatočnú oferku, tak takto extrémne rýchlo nabústite sa proste. Vizartaverov má všetky max, wow, to bude veľmi zaujímavé. Inak použil som jeden builder potion, pretože som chcel, aby mi skončilo v nejakom rozumnom čase vlastne tí buildery, aby som to mohol včera o takomto čase natáčať, no a jak si Bowtie sa trošku upozdil a stalo sa to, čo sa nemuselo stať. Ale keďže najbližší builder by bol za 3 dní a až OK, to je extrémne moc, takže za goldy dáme všetky, úplne všetky hradby, proste za goldy to absolútne úplne vymaxujeme. No a asi aj za elixír. I keď nám zajtra končí laborka, tak si myslím, že ja úplne v pohodičke. Nejak takto, keď si nechám 1 400 000, tak si myslím, že to bude v pohode. Bum, zase to zoberieme. Okej, okay, môžeme to otočiť, to tam už asi nevíde. Okej, okay, tak to otočíme takto. 2000 years later. Nice, takto to vyzerá krásne. Ja som si tu upravil tie hradby. Ešte by som mohol teoreticky vymeniť tento pás. Krásne, aby to tam neblokovalo tie srandy, ktoré nemá proste. A tým pádom, keďže som minul všetken gold aj všetken elixíry, keď zajtra mi to končí. No dobre, nechám si ten 1 500 000, ale Boltaj, ak budeš pretekať, tak beda ti. Okej, som celkom závislý na tých hradbách, takže dáme ešte jednu a to je v pohode. Takže ešte raz oprava, 61 hradeb mi chýba posledných, to už len v rýchlosti som takto ukázal. No a takže dáme aj upgradovať Kinga, bohužiaľ nám donate nikto nedal, takže bum, krásne, dáme Kinga. Trvá 3 dní, wow, sú synchronizované tieto 3 veci, takže opäť a zás, inak ak sa pýtate, ak je možné, že mám opäť 4 builderov, tak to je preto, lebo úplne náhodou sa stalo, že vlastne boli synchronizované tie veci, čo sa týka Kinga a dvoch Vizartaveriek, takže vidíte to aj teraz a Kvina skončila vlastne teraz v tomto období, čož mi pripomína, ja viem, že je polka videa, ale ja vám sa dám screen, ako sa mi to dokončila a ako to bolo vidieť. Nikto nám request nedal, takže my sa pokúsime dať bez Heroes a bez Clan Castle nájsť nejakú normálnu dedinku, vykradnúť z nej celkom pomerne dosť lootu, inak spadol som v lige, bol som Kryštál 2, momentálne som Kryštál 1, lebo proste keď si všimnete moje útoky, tak niektoré išli do minusu a netuším, jak sa to stalo. Málo som útočil oproti tomu, čo útočili na mňa, takže preto sa to stalo. Oni zaútočia na mňa, zminusujú mi trofej, ja zaútočím a trošku málo splusujem, takže preto som padol. A čo som chcel pointa povedať toho, že ideme bez Clan Castle a bez toho Heroes, takže to bude veľmi ťažké zničiť nejakú baseku na 2 hviezdy a zároveň zobrať loot. Bude to veľmi zaujímavé, jedine, že by sme našli nejakú baseku, ktorá má TA vonku, ale dneska už sa TA vonku nedávajú. Napíšte mi dole do komentáru, ak náhodou si pamätáte, čo si myslím, že veľa z vás si pamätá, keď boli townhally vonku proste. To bol úplne iný štýl života, keď THčka sa dávali von proste. Napíšte mi to, že či ste aj vy takú dobu zažili a pamätáte si to. Inak úprimne netuším, kedy vychádza toto videjko. Keď na tým tak uvažujem, tak dneska je štvrtok, pre mňa 17.9. a vy to vidíte až asi budúci týždeň, takže sa ospravedlňujem, že to je takto neskôr. Každopádne mal som pretočenú mafiu highlighty, respektíve ktoré ste už určite videli. Ak nie, tak sa stala nejaká chyba, ale myslím si, že ste to určite videli a naozaj vám to odporúčam, naozaj si to pozrite. Ja viem, že neodporúčam takto videjka, ale proste hento je brutálne jedno extrémne video, na ktorom sa určite zasmiete a tak ďalej. Každopádne neviem zdrojovať, už tu hľadám pomerne celkom dlho, takže uvidíme sa, až keď nájdem nejakého rozumného oponenta. Oh damn, tohto typka na 2 hviezdy pravdepodobne určite nedáme, ale tu tento loot, ako prepáčte mi to, ale tu ho proste nemôžem nehať. Hej, takýto loot, takýto extrémne dobrý loot tu proste nemôžem nehať. Takže sem tam treba takto vykrádať úplne v kľude. Ľudia, bum, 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 tu môžeme to ragenúť, kým zničia to, čo nemajú, okej, nice. Ešte henta zostal, nie, to už nedám, škoda, vidíte, toto je nevýhoda, teraz minusujem na 100%, lebo peky nikde, peky proste nikde, bum, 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 aha, peky nikde, a loot v Kelinom. Keď možno to vizardi dajú, ale ja o tom pochybujem, všetci zomreli, vidíte to, krásne, bum, a takto minusujem trofeje. Presne takto minusujem trofeje, niekedy sa mi podarí, teraz sa mi podarilo iba 400 000 v úvodzovkách. Pomerne moc, extrémne málo, takže fúha. No a dáme trénovať ešte jednu armádu a je to 2 X-bowy, som naozaj zvedavý. Neviem, či to stihnem tieto CVL-ka, alebo to stihnem až ďalšie, dá si tieto, pravdepodobne tieto 13 dní, to by som mohol ešte stihnúť tieto dve X-bowy dať o vyšší level. Nakoniec som sa určite rozhodol, ale myslím si, že som to nehovoril v minulom videjku, že toto dám určite normálne za upgrade. Chcel som to aj dneska dať za tie upgrady, ale
Nakoniec sme sa rozhodli, že dva Wizard Tower, pretože tu už máme dva, tak musíme to proste dokončiť tieto veci a navyše toto bolo drahšie, takže prečo nie. Potom by som dal po týchto dvoch Wizard Towroch tieto dva X-Bowy, dúfam, že stihnem na šper tých 6 miliónov, lebo momentálne to mám celkom fofre. A keď dám tieto dva X-Bowy, tak medzi tým určite si nechám jedného buildera v label, lebo proste toto trvá 5 dní. Takže nech už to mám maxnuté a po CVL-ka, ak to maxiem ešte viac hemrami, alebo možno to dám ešte, neviem, možno dám hemr na TH, čož na tým uvažujem, že by bolo asi najlepšie. Medzi tým chcem maxnúť Queenu na 30, potom ma čaká veľmi veľa levelov Kinga, ešte veľmi veľa, extrémne veľa levelov v laborke. Po tých X-Bowoch a po tých vlastne nejakých časoch by som chcel dať tieto asi buď Mortare, alebo Air Defensky. A keď tak na tým uvažujem, tak asi dáme Air Defensky, lebo Mortar trvá 4 dní, čož ako keď si zoberiete, tak oproti 5 dní. OK. Dáme Mortary, alebo Air Defensky, uvidím, na čo budem mať chuť. No a potom by som dal Hidden Tesly a až potom úplne nakoniec by som riešil tieto veci, lebo tie trvajú 1 deň 12 hodín. Ja reálne 2 milióny našporím za ten 1 deň, kým sa to zregeneruje, teda kým sa to dokončí. Takže ja môžem dať za 4 builderov 4 kanóny za vlastne 2, 4, 6, 8 miliónov, hej, plný storage. Počkám si 1 deň a môžem ísť ďalej 2 milióny, 4 milióny, 6 miliónov, 8 miliónov, plný storage, easy. Za deň 8 miliónov nedám, ale zase mám Rune of Gold, nemám Rune of Gold, ale to nevadí, proste chápete, čo myslím, ja to ultra rýchlo našporím. Popri tom to určite pôjdu aj Heroes, takže určite nepôjde za 8 miliónov a tento Dark Risk Storage nechápem, prečo tu mám, keď proste stále dávam tú Queenu za level, ktorý sa dá ešte bez tohoto a nebudem to upgradovať. Ani vy to neupgradujte, pokiaľ nemusíte, pretože vy potom prerábate, pretože čím vyšší storage máte, tým viac vám môže ukradnúť, z toho sa počítajú percentá. Každopádne to je všetko, ja viem, že to je také kratšie a také skôr kecacie videjko, ale dúfam, že sa vám bude aj tak páčiť. Ja budem neskutočne rád, ak dáte like, ak dáte odber, ak budete zdieľať toto videjko hoci kde na sociálnych sieťach, ak ma ukážete kamarátom, že aha, tento točí Clash of Clans, nech už dáme tých 3000 odoberateľov, konečne, už nám chýba nejakých 180 odoberateľov, čo si zoberiete, že je ešte celkom moc, ale aj tak by sme to mohli dať. No a nezabúdaj motik, že to si svojím názorom myšlienka opustím a my sa vidíme niekde ďalšie, takže čau.